Viete, je len pár momentov v živote muža, ktoré sú silné, skutočne silné. Tak čo? Už budeš? Neviem. Volám sa Rudolf Jazvec a toto, čo vidíte, je moja duša. Zvali Marinu Kužíkovú. Teraz predstav, že zaklope na dvere a otvorí mu nejaká zošuverená mužatka. Sedlák. V poslednej dobe je nejaký divný. A ty si nedivný? Mne sa stratila mačka. On to fakt dal. Tereza. Si fakt zavolal. Paňatá. Môj brat je prokurátor, keby si náhodou niečo potreboval. Súd vo veci rozhodne o 13:00. Cez deň na ulici a pred očami všetkých. Slovenská škola. Paňatá. Ja cítim, že to vyjde. Skúsme to ešte raz. No. Čo, no? Čo ty prosím ťa vieš o tom, čo mne stačí? Môžem povedať! Si myslíš, že ja nechcem skutočnú ženu? S tým chlapom sa už nikdy nestretávaj. Ty chceš, aby som sa zbláznila, ale ani to ti nevíde. Fajči! Ho zabil! Už to nevydržím. Prasknú mi gule. Neváhaj a volaj. Ivan, čo ty tu? Ktorý ti čo to? Kto je? Janka, musíš mi dôverovať. No do p***. Nebuď hlúpa, začni chodiť so mnou. Tigre v meste. Nový slovenský film s happy endom.